Ahojte kamaráti, vítam vás pri ďalšom videu a dnes si ukážeme, ako sa najlepšie dostať do Chorvátska cez Maďarsko. Je to moja trasa, ktorú som objavila asi len pred dvomi rokmi. Do Chorvátska chodím 15 rokov, posledné roky veľmi intenzívne, niekoľkokrát do roka pendlujem medzi Slovenskom a Chorvátskom. A táto trasa je úplne skvelá, pretože tým, že je tam prirobený kúsok diaľnice, je rýchla, je rovná, nie je tam veľa dediniek, takže poďme si ukázať. Východiskový bod máme z Bratislavy. Ideme z Bratislavy smerom na Mošoň a tak ďalej. Potom prejdeme na E65 smerom na Čornú. V Čornej sa Pripojíme k diálnici a diálnicou ideme až do sombately. V sombateli využijeme okruh, ktorý tam je. Je takisto celkom dobre urobený a ideme E65 smerom na Kermend, a potom dole smerom na Lenty. Lenty nás ale naviguje skôr do Slovinska a my sa takým spôsobom v Slovinsku vyhneme, že si tu pridáme túto zastávku, ako som si pridala ja, košu dlajoš Uca 138 a tá nás potom pripojí na tú dialnicu, ktorá ide zo Slovinska bez toho, aby sme do Slovinska išli. A vlastne prídeme do Letenie, kde, odkiaľ už ideme do Chorvátska klasicky diálnicou do Zagrebu a potom zo Zagrebu už do lokácie, ktorá vás zaujíma. Verím, že vám je táto mapka napomocná a prajem vám krásnu dovolenku v Chorvátsku a šťastnú, bestarostnú cestu. Majte sa!